V centrách 50 miest sveta včera večer horeli fakle. Ľudia tak v deň 4. výročia začiatku vojny v Iraku upozornili na to, že vo svete je veľa zbytočných konfliktov. Na Slovensku ľudia zapálili symboly mieru vo Zvolene a v Poprade. Faklami vytvorené symboly mieru spojili 17. marca v Európe, Afrike, Ázii, Austrálii a v Amerike 100 000 ľudí, ktorí chcú žiť v mieri. Spoločne takto vyslali do celého sveta signál, že svet bez vojen môže jestvovať. Zmysel je vyjadriť svoj postoj k otázke zbrojenia. Všetci môžu takto vyjadriť svoj nesúhlas. Ľudia vo Viedni, Paríži, Ríme, New Yorku, Toronte a samozrejme vo Zvolene a v Poprade upozornili ohňom z fakiel na to, že úplné jadrové odzbrojenie je nevyhnutné. Najviac ľudí doteraz bolo v Ríme, bolo ich tam asi 5 000 ľudí s horiacimi faklami vytvárali tento obrovský symbol mieru. Pod Tatrami horelo síce menej fakiel ako v Ríme, no neznela tu iba slovenčina. Každý myslí, že by radšej žiť bolo v mieri, čím bola vojna na svete. To, čo nám hlasali o tej demokracii, nespĺňa naše podmienky. Vede to postupne pomaly k tretej svetovej. Tie vojny by nemuseli byť. Myslím si, že by sme s tým mali niečo robiť. Organizátori nevybrali 17. marec náhodou. Myslia si, že vojna v Iraku, ktorá sa začala práve v tento deň, výrazne zvýšila medzinárodné napätie a strach z terorizmu. Jozef Slivenský, TA3.